Halo, služka? Čuš ma? Možno? Aké sú vaše dojmy z integrácie? Dojmy z integrácie? Dobre, super, decka sa bavili, všetko to bolo krásne, biele. A decka dávajú vždy najlepšiu energiu so všetkým, takže super, z mojej strany super. Ako vnímate myšlienku Slnko svieti pre všetky deti rovnako, ako projekt, ktorý sa týka spájať deti bez rozdielu? To teraz bol adult text, že? Nie, bol náš. Slnko svieti rovnako pre všetkých na nás. Ale my sme to najprv vymysleli. A kto nám ukradol? On nám ukradol, lebo. Ega, to sa nerobí. No. Tak, no je to pravda, tak by to malo byť, deti by mali byť proste vysmiaté, šťastné, deti by sa nemala týkať nič zlé proste. A teraz ako mama to viem, to násobne viac, že proste tie deti musí byť obklopené, pekno, krásne.